Základné číslovky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a čo už je nové, deti, to nekupujte, to je drahé. Máme za sebou prehliadku Bratislavy, malé občerstvenie už stále zjavno na Matejke a v noci sme sa presunuli do Talianska, v pozadí už vidíme Alpy a čaká nás mesto Turín. Automechanikom kúpim lístky, zabezpečíme, aby bolo všetko v poriadku a my sa vydáme už do centra mesta na toto Museo del Cinema Italiano. Turín, významné centrum priemyslu, ekonomiky a kultúry v severnom Taliansku, bývalé sídlo savojských kráľov, známe aj vďaka futbalovému mužstvu Juventus či automobilom Fiat. My čakáme pred múzeom automobilov, kde sa nachádza viac ako 200 prekrásnych aut rôznych značiek. Presúvame sa autobusom do múzea kinematografie. Stále cestujeme. A budeme cestovať ďalej. Počasie nám vyšlo, príroda krásna, more čisté. Mole Antonelliana, 167 m vysoká stavba z 19. storočia, je hlavným symbolom mesta. Stavaná ako synagóga, dnes múzeum filmu, bola vo svojej dobe najvyššou čisto murovanou budovou v Taliansku i vo svete. Konštrukcia budovy aj kupoly je z tehly, kupola, vďaka ktorej je stavba výnimočná, sa začína v polovici výšky celej budovy. V jej vnútri je zasklený výťah, ktorý poskytuje úžasný výhľad na celú kupolu znútra. Z výhľadky na veži je jedinečný výhľad na celý Turín i okolité Alpy. V budove možno vidieť históriu i súčasnosť talianskej a svetovej kinematografie. Z viac ako 500 000 návštevníkov ročne patrí medzi najnavštevovanejšie múzea sveta.